No, je stále 6. december 2015. Tu aj tuto na tomto pozemku, tam za týmto sa už niečo deje. Už tam čo začína stavať. Má také netradičné drevené oplotenie. Asi možno len dočasné, no neviem. Takže uvidíme, čo z toho vyrastie. No, keď som tu, môžeme pozrieť okolie. Joj, baterka mi už pípe. Pípa. Tu majú aj zastrešený, aj zasklenené majú okná. No, dobre, videli sme. Budeme sledovať aj túto stavbu. Dovi zatiaľ.